Číslo polície je 158, ale dovoláte sa mi aj cez číslo 112, kde vás prepojí. Číslo mestskej polície je 159. Viac čísel nájdete na webovej stránke www.policia.sk. Tebe sa hneď tá namyslená slečinka fakt páči? Rebeka je skvelá. A ty by si s ňou chcel tu chodiť? To je jedno. Ona je aj tak do Ondreja. Je to frajer. A okrem toho vie, že som mrzák. Ale prestaň, Miško, sa ľutovať. Ty nie si žiadny mrzák. Máš kardiostimulátor, ale to neznamená, že by si nemohol byť frajer. Napríklad taký Stephen Hawking. Bol na vozíku. Bol to ten najmúdrejší človek na svete. Teda, no, po mne. Alebo Beethoven. Bol hluchý a skladal hudbu. Alebo Kristus. On bol tesár a pomenovali po ňom sandálky. To boli frajery. Mne by úplne stačilo, keby ma mala aspoň trochu rada. Dobre teda. Rebeka Kocianová, gymnázium Juraja Hronského. Rebeka Kocianová? To je agent Filip König. Nechcel som sa prezrádzať, ale Miško ma prehovoril. Dobre teda, idem do toho s vami. Čo potrebujete? Vyšetrovanie miesta činu a balistická analýza potvrdili, že obeť bola zastrelená strelou kalibru 9 mm, mierenou do hlavy v pozdĺžnej osi tela. Veľmi pekne vám ďakujem, tajný agent. O ďalšom priebehu vyšetrovania vás budeme informovať. Rebeka Kocianová, gymnázium Juraja Hronského. Strich! To bol superský nápad, Miško. Si frajer. Počúvajte. A nechcete si ešte natočiť fotky z miesta činu? Tie sú skvelé. Stvárate. Prečo im to ukazujete? Zbláznili ste sa? Lenka, čím skôr sa deti oboznámia s fenoménom smrti, tým lepšie budú pripravené na život. Miško, zoberieš kameru? Nevedela som, že Ondrej je taký mekýš. Jasné. A Miško potrebuje získať základné skúsenosti v oblasti partnerských vzťahov, aby nedopadol ako vy. Ten pravý sa ozval. Ja by som vedel hovoriť. Ďakujem. To si môžem radšej z knižnice požičať pamäti Kasanovu. Vy? Vy si požičajte 100 rokov samoty. A vám tam požičiam idiota. Určite sa v tom nájdete. Je dlhodobo vypožičaný na meno Urban. Ivan.